No vidia, minule takú súťaž, že keď plúvaš kostku, ale teraz by to nešlo. Ja som premýšľal, že by to bolo dobre sa naučiť aj dýchať iným otvorom na tele. Vieš, že sa to naučiť proste, teraz máš veľa času, že takú jogu, naučiť sa dýchať iným, ušami. Iným otvorom. Treba s ušami. Ale ja už som sa naučil iným, ale viem iba vydýchnuť. Ale neviem viac. Nevydýchuj, teraz nevydýchuj. Aj keď máme... Až keď to bude dobre urobené a nacvičené, nebude vydýchuť. Máme síce filtračné zariadenie na tvoje vydýchy. Ja už dávno som nepočul tak decentný foro prde. No teraz sa to hodí. Všetci sme si vydýchli. No to sme si vydýchli. No, na kurze joginov. To sme si teda vydýchli. Prepáčte, ja. Tak,